Ahojte, v predchádzajúcom videu som rozoberala mechanické vlnenie, čiže vlny, ktoré sa šíria nejakým pružným prostredím. Povedzme napríklad zvuk sa šíri vo vzduchu alebo vlny na vode. Jednoducho bez toho prostredia žiadna mechanická vlna sa nemôže šíriť. No ale teraz si predstavte niečo zvláštne. Svetlo zo Slnka k nám doletí cez 150 miliónov kilometrov vakua, kde nie je vôbec nič. Ako sa môže šíriť, keď nemá pružinky, na ktorých by sa v podstate hojdalo? No a odpoveď znie, že existuje aj iný druh vlnenia, než to mechanické, a vraví sa mu elektromagnetické vlnenie. No a v tomto videu sa naň pozrieme. Uvidíme, že svetlo je vlastne len časť obrovského spektra elektromagnetického vlnenia. Tam patria rádiové vlny, mikrovlny, infračervené vlny, ultrafialové, rentgenové, aj gamma vlny. A povieme si, prečo sa svetlo lame na rozhraní vody a vzduchu, prečo niektoré svetlo z optického vlákna vôbec neunikne a prečo napríklad hranol rozklada biele svetlo na takúto dúhu. Najprv zodpovedám tú asi najzákladnejšiu otázku, odkiaľ sa elektromagnetické vlnenie vôbec berie. V 19. storočí taký matematik a zároveň aj fyzik, volal sa Maxwell, zhrnul všetko, čo sa vtedy vedelo o elektrine a magnetizme do 4 takých Maxwellových rovníc. No a pri pohľade na ne objavil dve úžasné súvislosti, ktoré sme aj my zhruba videli v predošlých videách. Prvá je tá, že premenlivé elektrické pole vytvára okolo seba magnetické pole. A druhá je tá, že premenlivé magnetické pole vytvára okolo seba elektrické pole. A z toho sa dá vyvodiť, že ak niekde rozkmitame elektrické pole, vytvorí magnetické, ale to magnetické sa tiež vlastne mení v čase, takže okolo seba znovu vytvorí elektrické. A to znova magnetické a tak ďalej do nekonečna. Tieto dve polia sa navzájom poháňajú a postupujú priestorom ako vlna. A ide o elektromagnetické vlnenie. A hlavné je, že na svoje šírenie nepotrebujú žiadne prostredie. Šíria sa cez vákuum. No a toto bola pre vedcov v 19. storočí ťažko stráviteľná vec, lebo oni boli zvyknutí, že každá vlna potrebuje niečo, v čom sa šíri. Ako som spomínala, zvuk potrebuje vzduch. Vlny na vode potrebujú vodu. Tak si vymysleli, že vesmír musí byť vyplnený akousi neviditeľnou látkou, ktorú nazývali éter, a svetlo malo byť kmitaním tohto éteru. A potom neskôr na konci 19. storočia sa robili aj nejaké pokusy, kde tento éter sa snažili experimentálne dokázať a nenašli ho, ale definitívne pochoval ten éter Einstein, keď prišiel so svojou teóriou relativity. Takže žiaden éter neexistuje, svetlo zo Slnka k nám doletí, trvá mu to 8 minút a ide cez úplné vakuum, no a predsa dorazí, lebo si svoje prostredie nesie so sebou v podobe striedajúcich sa polí. Čiže toto elektromagnetické vlnenie môže vzniknúť aj tak, že sa zrýchlene pohybuje nejaký elektrický náboj. V praxi to znamená to, že máte napríklad prúd v anténe, ktorý sa striedavo mení. V učebnici sa tomu vraví taký otvorený oscilačný obvod alebo LC obvod. To je niečo medzi cievkou a kondenzátorom, kde sa náboj rozkmitá, no a vyžaruje vlny do okolia. Na tejto animácii môžete vidieť, ako také elektromagnetické vlnenie vyzerá. Červené šípky je vektor intenzity elektrického poľa, kmitajú vo zvislej rovine. Modré šípky sú vektor magnetickej indukcie, čiže magnetické pole. Tie kmitajú v rovine kolmo na obrazovku a idú akoby do hĺbky, dovnútra obrazovky a ku vám. A sú 3 kľúčové vlastnosti, ktoré si musíte zapamätať. Vektor intenzity elektrického poľa a vektor magnetickej indukcie sú vždy na seba kolme. A potom sú obidve kolme na smer šírenia. A tretie pravidlo, kmitajú vo fáze, čiže v rovnakom okamihu majú obe maximum, v rovnakom okamihu majú obe minimum. Vo váku má elektromagnetické vlnenie nemennú rýchlosť, ktorú by ste si mali zapísať, zapamätať raz a navždy, že je to 3x10 na 8 meter sekunda na minus prvú. To je rýchlosť svetla a je to najvyššia rýchlosť vo vesmíre. Podľa Einsteinovej teórie relativity sa už nič nemôže pohybovať rýchlejšie. Presunieme sa ďalej. Toto je veľmi dôležitý rámček. Elektromagnetické vlnenie nie je len svetlo. Svetlo je len takýto úzky kúsok obrovského spektra.
poznáme rôzne druhy elektromagnetického vlnenia a všetky tie druhy majú rovnakú podstatu. Sú to vlastne takéto oscilujúce polia vektora intenzity elektrického poľa a vektora magnetickej indukcie a líšia sa len vlnovou dĺžkou a teda aj frekvenciou. Platí, že rýchlosť svetla je vlastne vlnová dĺžka krát frekvencia. Na tomto grafe sú zoradené od tých najdlhších po tie najkratšie, takže najdlhšie sú rádiové vlny. Tie majú veľkosť od kilometrov po centimetre, tam sa nachádza rozhlas, televízor, mobil. Potom sú mikrovlny, tie majú rozsah od centimetrov po milimetre a tam sa nachádza napríklad Wi-Fi, vysiela mikrovlny alebo radári, aj mikrovlnka, keď zohrievate jedlo, tak vysiela mikrovlny a kvôli tomu môžete pozorovať, že keď zapnete mikrovlnku, tak sa vám môže na chvíľu zoslabiť Wi-Fi v okolí tej mikrovlnky. Infračervené žiarenie má veľkosť od milimetrov až po 780 nanometrov a to je tepelné žiarenie. Infračervené žiarenie vyžaruje všetko, čo má nad 0 kelvinov, čiže čo je nad absolútnou nulou. Takže vy ste tiež zdroj infračerveného žiarenia, toho tepelného žiarenia. Viditeľné svetlo je od 380 až po 780 nanometrov, takže vlastne na hranici infračerveného a ultrafialového. A toto svetlo je jediné svetlo, ktoré my vidíme očami. Ďalej je ultrafialové žiarenie, tak to je teda 380 až 10 nanometrov. A to je UV, čiže časť svetla, ktoré dochádza k nám zo slnka. Môžete sa vďaka nemu napríklad opaľovať, ale ničí sa tým pokožka. Toto svetlo nám pomáha aj urýchľovať niektoré chemické reakcie, alebo ak si pamätáte, keď som vravela o polovodičoch, tak keď zasvietite UV svetlom na tie polovodiče, tak dokážete excitovať elektróny a potom tie polovodiče sú vlastne vodivejšie. Alebo sú zodpovedné aj za tvorbu vitamínu D. My v našom tele máme takú látku, je to provitamín D, takže máme akoby základ toho vitamínu D, ale zasvietí na nás vlastne takéto UV svetlo a v tom provitamíne D sa jedna väzba kvôli tomuto svetlu rozruší, rozštiepí a potom z toho provitamínu D vznikne vitamín D. Rentgenové žiarenie sa používa na lekárskú diagnostiku alebo v letiskovej kontrole. A potom je tu posledné, to je toto gamma žiarenie a s tým sa stretnete pri jadrových procesoch alebo kozmických žiareniach. Krátke vlnové dĺžky znamenajú vysoké frekvencie a to znamená veľkú energiu. Čiže energia jedného fotónu sa dá zapísať takýmto vzťahom, kde toto H je Plancková konštanta a preto kvôli tomuto vzťahu je gamma žiarenie také nebezpečné, pretože každý ten fotón nesie obrovskú energiu a vie poškodiť napríklad aj DNA, zatiaľ čo rádiové vlny prejdú telom bez akéhokoľvek účinku. Takže pekný spôsob, ako si zapamätať to, že dlhé vlny sa rovná nízka energia a sú neškodné a krátke vlny sa rovná vysoká energia a sú ionizujúce, je to, že hranica nebezpečnosti prechádza zhruba uprostred ultrafialového žiarenia. Preto sa pred slnkom natierame opaľovacím krémom, ale pred mobilom sa nemusíme, pretože ten je v rádio a v mikrožiarení. To, že svetlo je naozaj elektromagnetická vlna, sa potvrdilo viacerými experimentami. My si tu ukážeme tieto tri. Tak prvý, interferencia alebo Youngov pokus, tak on funguje tak, že zľava prichádza rovina vlna, dopada na clonu, tá clona má dve štrbiny a z každej štrbiny sa šíria kruhové vlny. Sú kruhové kvôli Huygens-ovmu princípu a tie vlny sa v priestore skladajú. Tam, kde sa stretne vrchol s vrcholom, čiže nastane konštruktívna interferencia, vidíte svetlý bod. A tam, kde sa stretne vrchol s hlbinou, to je deštruktívna interferencia a tam môžete vidieť tmavý bod. A na tienidle vpravo to dáva potom striedanie svetlých a tmavých prúžkov. Tomu sa vraví interferenčný obrazec a to by sa nikdy nemohlo stať, keby bolo svetlo len prúd častíc. Teraz sa pozrieme na ohyb.
Tu vidíte v podstate ten istý jav, len s jednou štrbinou. Keď je tá štrbina širšia, než je vlnová dĺžka, tak vlna prejde takmer priamočiaro, čiže okraj akoby ohraničil rovný snop. Ale keď štrbinu začneme zužovať, tak vlna sa začne vychyľovať do strán a pri šírke, ktorá je porovnateľná s vlnovou dĺžkou, dostávame skoro také kruhové čelo vychádzajúce zo štrbiny. A to presne hovoril ten Huygens, že každý bod štrbiny je nový bodový zdroj. Keď je štrbina široká, tak zdrojov je veľa a ich obálka je rovinná. A keď je štrbina úzka, čiže jeden alebo dva zdroje, tak obálka je potom guľová. Tienidlo potom zachycuje taký difrakčný obrazec, ktorý má centrálne maximum a vedľajšie minima. A ešte sa pozrieme na polarizáciu. Takto nejako vyzerá polarizácia. Takže vľavo máme nepolarizované svetlo, čiže môžete vidieť vektor intenzity elektrického poľa, ako kmita náhodne vo všetkých smeroch, ktoré sú kolme na lúč. Vidíte to ako tie chaotické šípky v kruhu. No a svetlo prejde prvým polarizátorom, ktorý je nastavený na zvislú os. A kvôli tomu prepustí len zvislú zložku toho vektora intenzity elektrického poľa, takže výstup je lineárne polarizovaný, vertikálne. Intenzita klesla presne na polovicu, lebo polovica energie nepolarizovaného svetla je v zvislých zložkách. Ten druhý polarizátor, čo je analýzátor, teraz nebudeme riešiť. Stačí vám na maturitu úplne len toto, pretože už aj ten prvý polarizátor je dôkaz, že svetlo je priečná vlna, pretože pozdĺžná vlna, ako napríklad zvuk, sa polarizovať nedá. Už som vravela, že svetlo má vo váku rýchlosť 3x10 na 8 m/s na minus prvú, že je to vlastne najväčšia rýchlosť, akú môže čokoľvek dosiahnuť. A ako náhle sa dostane do nejakého prostredia, čiže vzduch, voda, sklo, no čokoľvek, tak sa spomalí. To znamená, že akákoľvek rýchlosť bude menšia ako rýchlosť svetla. Rýchlosť svetla musí byť vždy najväčšia. No ale prečo sa to svetlo spomalí? Je to kvôli tomu, že svetlo pri ceste cez nejaké prostredie začne interagovať s elektrónmi atómu. A tie sa rozkmitajú a žiaria svetlo ďalej. Ale s malým oneskorením a výsledkom je, že tá rýchlosť priemerne klesne. A definujeme veličinu, ktorá hovorí, o koľko sa svetlo v tom prostredí spomalí oproti váku. Je to táto veličina a vraví sa aj absolútny index lomu. A vždy platí, že absolútny index zlomu bude väčší alebo rovný jednej. Niekoľko hodnôt, ktoré si môžeme spomenúť, sú napríklad index zlomu vo vzduchu. Ten je vážne skoro 1, tam je rozdiel na veľmi, veľmi ďalekých desatinných miestach. To je kvôli tomu, že vo vzduchu to svetlo skoro vôbec nespomalí. Rýchlosť svetla vo vzduchu je veľmi podobná rýchlosti svetla vo váku. Voda má 1,33, takže tam už sa spomalí, v skle sa spomalí ešte viacej. No, diamant má absolútny index zlomu 2,42 a preto sa diamant tak silno ligoce, lebo svetlo sa v ňom poriadne spomalí a poriadne sa láme. A keď nás zaujíma, ako sa svetlo láme medzi dvomi prostrediami, tak sa používa relatívny index zlomu. To je vlastne tento vzťah, kde máte, toto je rozhranie dvoch prostredí, tu je nejaké jedno prostredie, tu je druhé prostredie. Takže relatívny index zlomu je vlastne pomer absolútnych indexov lomu tých dvoch prostredí, alebo keď si to vlastne dosadíte do tých indexov lomu, takže rýchlosti svetla sa vykrátia a zostáva vám potom pomer rýchlosti svetla v tých daných prostrediach, takže V1/V2. Keď svetlo dopadne na rozhranie dvoch prostredí, tak časť toho svetla sa takto odrazí späť a časť prejde dovnútra a tým lomom zmení smer. A tu sú dôležité dva zákony. Prvý je ten zákon odrazu, ten už poznáte z učiva zo zrkadla, že uhol, pod ktorým to svetlo dopadá, sa musí rovnať tomu uhlu, pod ktorým sa to svetlo odrazí. Takže tieto dva uhly, alfa a alfa s čiarou, musia byť rovnaké. Takže tento uhol je ten istý ako tento uhol. A lom nastáva vtedy, keď svetlo prejde z prostredia, ktoré má nejaký index zlomu N1 do prostredia, ktorý má iný index zlomu, čiže N2. A jeho smer sa zmení podľa
tohto zákona, je to Snellov zákon, kde toto alfa je uhol dopadu, toto beta je uhol lomu a obe sa merajú od kolmice. Takže tento uhol, pozor, nie je to tento uhol, a tento uhol, znova, nie je to tento uhol. Sú to uhly, ktoré sa merajú od kolmice. Na tejto animácii máme hore prostredie 1, ktoré má index N1, dolu prostredie 2 má index N2, môžete si všimnúť, aké majú odlišné hodnoty toho absolútneho indexu lomu. A teraz, tento žltý lúč dopada na rozhranie. Tento druhý žltý lúč to je odrazený lúč a tento červený lúč, tak to je lomený lúč. A zoberme si preset, že ide svetlo zo vzduchu do skla. To znamená, že ide z rečieho prostredia do hustejšieho prostredia. No, a keď ide svetlo z rečieho do hustejšieho prostredia, tak nastáva lom ku kolmici. To znamená, že tento uhol beta je menší než uhol alfa. A ono to má aj svoju logiku, lebo svetlo sa spomalilo, ako by si pribrzdilo a zostalo bližšie ku kolmici. Teraz dáme opačný preset, takže ideme zo skla do vzduchu, čiže opačne z hustejšieho do rečieho prostredia. A keď lúč prechádza do rečieho prostredia, tak svetlo si zrýchli a láme sa od kolmice, čiže tento uhol beta je vlastne väčší než tento uhol alfa. A presne tak sa láme svetlo, keď pozriete na nohy človeka, ktorý stojí vo vode. Vyzerajú kratšie, lebo svetlo ide z vody na vzduch, čiže ide z hustejšieho do rečieho. My si to vlastne môžeme tuto aj pustiť, že ide z vody na vzduch. Takže není tam veľký rozdiel, ale aký tam je, vidíte. Stále je tam dôležité to, že svetlo vlastne ide z hustejšieho do rečieho, takže v rečom zrýchli a nastáva lom od kolmice. Teraz, čo sa môže pri lome stať? Takže predstavme si rozhranie prostredí, máme N1, N2. A povedzme, že máme svetlo, ktoré ide z hustejšieho do rečieho prostredia. Napríklad toto by bolo sklo a toto je vzduch. A vieme, že vtedy sa svetlo vlastne láme od kolmice. Takže takto by nejako vyzeral uhol alfa a takto by vyzeral uhol beta. A čo sa bude teda diať, keď my budeme zväčšovať tento uhol alfa, že bude vlastne to svetlo takto a takto dopadať? Tak ten uhol beta bude rásť tiež. A pri nejakom dostatočne veľkom uhle, povedzme, že pri nejakom takomto uhle, bude takáto alfa, nastane taký jav, že ten uhol beta dosiahne 90 stupňov. Takže sa bude nachádzať presne na tom rozhraní. Tu bude pravý uhol. Čiže lomený lúč ide presne po rozhraní, vôbec neprejde do toho druhého prostredia. A tomuto kritickému uhlu hovoríme medzný uhol. Značí sa takýmto alfa M a zo Snellovho zákona vychádza, že sinus toho medzného uhla je pomer indexov lomu týchto dvoch prostredí N1 a N2. Ale pozor, on funguje len vtedy, keď absolútny index zlomu toho prvého prostredia je väčší než index zlomu toho druhého prostredia. Čiže vždy, keď je prechod z hustejšieho do rečieho prostredia. Naopak to fungovať nebude. No a teraz, čo by sa mohlo stať, keby máme alfu väčšiu než ten medzný uhol? Ak uhol dopadu prekročí medzný uhol, tak žiadne svetlo neprejde do druhého prostredia, do tohto. Všetko sa odrazí späť do toho hustejšieho prostredia. Nastavím preset, že ideme zo skla do vzduchu a idem postupne ťahať tento slider uhla dopadu. Vidíte, že pri tých malých uhloch je ešte stále nejaký lomený lúč. Ale keď sa dostanem nad uhol 42 stupňov, tak môžete vidieť len odrazený lúč. A hore vidíte varovanie, že nastáva úplný odraz, pretože máme uhol, ktorý je väčší než ten medzný uhol. Toto sa využíva napríklad pri optických vláknach. Vyzerá to nejako takto. My svetlo do neho posielame pod takým uhlom, aby vždy nastal úplný odraz. A vlny sa potom šíria vláknom takmer bez strát a takto funguje moderný internet alebo transatlantické káble alebo aj lekárska endoskopia. Ďalej sa to používa pri hranolových periskopoch a ďalekohľadoch.
To je namiesto zrkadiel, sa tam dávajú také hranuly, ktoré majú úplný odraz, sú stálejšie a odrážajú takmer 100% svetla. A lesk diamantu, ako som spomínala, diamant má vysoký index zlomu, ten index zlomu bol 2,42 a to znamená malý medzný uhol. Čiže veľa svetla sa vnútri diamantu opakovane takto odráža, kým konečne vyletí vonku a preto sa diamant tak intenzívne ligoce. Teraz sa presunieme na ohyb a rozklad bieleho svetla. Tieto dva javy patria medzi najpresvedčivejšie dôkazy, že svetlo je vlna. Ten ohyb sme už spomínali, že svetlo narazí na prekažku alebo prejde nejakou úzkou štrbinou, pričom tá štrbina má rozmer veľmi blízky vlnovej dĺžke, no a odchýli sa od tej priamočiarej dráhy, ohne sa. To už sme spomínali. Ja by som teraz skôr chcela riešiť ešte to, že prečo ohyb svetla v bežnom živote nevidíme. Tak je to kvôli tomu, že vlnová dĺžka svetla je len stovky nanometrov, čiže milióntiny milimetra. A aby sa svetlo viditeľne ohlo, tak potrebujeme prekážku alebo štrbinu tej istej radovej veľkosti. No a v bežných situáciách sú dvere a stoly, tie sú miliónykrát väčšie ako vlnová dĺžka svetla a preto svetlo ide rovno, alebo my ho teda vidíme ísť rovno. Teraz sa poďme pozrieť na rozklad toho bieleho svetla. Predtým som tvrdila, že index zlomu je vlastnosť prostredia. A pravdou je, že mierne závisí aj od vlnovej dĺžky. Totižto červené svetlo, ktoré má vlnovú dĺžku cca 700 nanometrov, sa láme menej než napríklad fialové svetlo, ktoré má vlnovú dĺžku cca 400 nanometrov. Fialové svetlo sa láme viacej. A preto, keď máte biele svetlo a narazí takto na hranol, tak každá farba sa zlomí pod trochu iným uhlom a z hranula tak nevychádza biele svetlo vonku, ale takéto spojité spektrum od červenej cez oranžovú, žltú, zelenú, modrú až fialovú, presne v tomto poradí. No a presne toto sa deje v atmosfére, keď sa slnečné lúče lámu na dažďových kvapkách. V každej tej kvapke nastane za prvé lom, keď svetlo vchádza do tej kvapky, potom úplný odraz na zadnej stene kvapky a potom nastane ďalší lom takto pri výstupe. A pri každom lome sa farby od seba rozdelia o trošku väčší uhol a výsledkom je dúha s farbami v presne takomto poradí, že červená je vonku a fialová je vnútri. Presunieme sa na poslednú časť, ale už nejdem s vami riešiť tieto neviditeľné druhy elektromagnetického žiarenia, pretože sme ich riešili v tomto rámčeku. Chcela by som sa pozrieť na ten pojem čierne teleso. Totižto, ja som vravela, že každé teleso s teplotou vyššou ako absolútna nula, takže s teplotou vyššou ako 0 kelvinov, vyžaruje elektromagnetické žiarenie. Ale teraz si položme takú presnejšiu otázku. Na akých vlnových dĺžkach to teleso vlastne svieti? Ja som tedy povedala, že vyžarujeme my, ako ľudia, vyžarujeme infračervené žiarenie. Ale nemusí to platiť pre všetko, alebo teda nemusí pri všetkých teplotách platiť, že sa vyžaruje len infračervené žiarenie. No a aby sa to dalo počítať, že na akých vlnových dĺžkach to teleso vlastne svieti, tak fyzici si zaviedli ideálny model a ten ideálny model sa volá čierne teleso. To je teleso, ktoré pohltí všetko dopadajúce žiarenie, nič neodrazí, preto sa volá čierne a vyžaruje výhradne podľa svojej farby. Skutočné telesa sa správajú veľmi podobne, napríklad slnko alebo nejaké žeravé železo, vlákna, žiarovky a dokonca aj vaše telo sa celkom dobre dá popísať týmto modelom. Takže pozrime sa na tento graf. Na vodorovnej osi je vlnová dĺžka lambda, na zvislej je intenzita. Nie je to prúd, ale intenzita. Teda ten graf vraví o tom, koľko energie teleso vyžiari na danej vlnovej dĺžke. A dôležité je, že teleso nesvietí len na jednej vlnovej dĺžke. Vyžaruje na celom rozsahu naraz, tá krivka je široká, ale na jednej vlnovej dĺžke vyžaruje najviac. Preto sú tu, tie krivky majú preto takéto maximum. A teraz najdôležitejšie pravidlo. Čím horúcejšie teleso, tým je maximum pri kratšej vlnovej dĺžke, pretože táto teplota je zo všetkých tých troch teplot najvyššia. Alebo inými slovami, táto krivka sa s rastúcou teplotou posúva doľava. Takže ide ku menším vlnovým dĺžkám, čiže
Ideme od infračervenej cez viditeľné svetlo až k ultrafialovému žiareniu. A tomuto pravilu sa hovorí Wienov-posuvný zákon. No a prečo to tak je? Vyššia teplota znamená, že atómy v telese kmitajú rýchlejšie. A preto vyžarujú fotóny, ktoré majú vyššiu energiu. A už viete z tohto zákonu, že vyššia energia znamená vyššiu frekvenciu, čiže kratšiu vlnovú dĺžku. A v praxi to znamená to, že človek, ktorý má telesnú teplotu okolo 310 kelvinov, má maximum v ďalekej infračervenej oblasti. Preto nás vo viditeľnom svetle nevidno svietiť, ale termokamera áno, pretože termokamera dokáže vidieť v úvodzovkách túto infračervenú oblasť. Žiarovka, ktorá má wolframové vlákno, čiže má teplotu 2800 kelvinov, tak tá má maximum ešte stále v infračervenej oblasti. Vo viditeľnom svetle síce niečo vyžiari a preto svieti, ale väčšina energie ide do tepla. A práve preto sú klasické žiarovky neefektívne a nahrádzajú sa LED osvetlením. Slnko, ktoré má teplotu 5800 kelvinov, tak ono má maximum vo viditeľnej oblasti, niekde pri zelenej. Pozor, to neznamená, že slnko je zelené. Slnko vyžaruje všetky farby spektra naraz, tá krivka je fakt široká, len zelené je o trošku viac a mix všetkých farieb vnímame ako bielu. Zaujímavé ale je, že naše oči sú najcitlivejšie práve na zelenú, totižto evolúcia ich vyladila tam, kde je najviac slnečných fotónov. A rozžeravené železo je veľmi pekná ukážka toho Wienovho posunovacieho zákonu naživo, pretože keď ho začnete zohrievať, tak najprv to železo žiari len tmavo červenom, maximum je ešte stále v infračervenej oblasti. Do viditeľného presahuje len ten červený okraj. Keď ho viac zohriete, tak sa sfarbí na oranžovo, potom žlto a pri najvyšších teplotách až na tak bielo alebo modro-bielo, presne ako tie najhorúcejšie hviezdy na nočnej oblohe. Toto bolo elektromagnetické vlnenie. Kľúčové je pri ňom vedieť, že vzniká pri zrýchlení sa pohybujúcom náboji. Tvoria ho vektor intenzity elektrického poľa, vektor magnetickej indukcie, šíri sa vákuom rýchlosťou svetla, čo je 3x10 na 8 meter sekunda na minus 1, že svetlo je len takýto úzky pás celého spektra. To spektrum ide od rádiových vln až po gamma žiarenie. Pri prechode medzi prostrediami platí tento Snellov zákon, a pri prechode z hustejšieho do rečieho prostredia môže nastať aj úplný odraz. Hranul rozkladá biele svetlo, pretože index lomu závisí aj od vlnovej dĺžky a každé teleso vyžaruje tepelné elektromagnetické žiarenie pri vyššej teplote v kratších vlnových dĺžkach. V ďalšom videu sa pozrieme na optické zobrazovanie, čiže ako zrkadlá a šošovky tvoria obrazy, čo je optická mohutnosť, ako funguje ľudské oko a kde sa pri ňom vyskytujú chyby. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu.